Marika prišla domov zo školy, napísala si domácu úlohu, trošku sa pohrala a čakala na mamičku. Nudila sa. Prekvapím mamičku a ona je zelenú polievočku. Idem sa povedať do komory, čo tam nájde. Húbka, paradajka, Petržle, paprika, brokolica, semiak, cibula, cesnak, gaviol, kvášo. Len mrkvička. Idem sa pozrieť do zahradky, čo tam máme. Aká veľká mrkvička, tá mi bude stačiť. Nevládzem ju vytiahnuť. Akáže to bude polievočka bez mrkvičky. My ti pomôžeme. mrkva. Keď sa ešte si vás očistím a umýjem a šupu do konča. Možno. Prichádza mamička. Ahoj, Marienka. Čo to za krásne vonia? Vali, prišla i babka. Mamička, chcela som ťa potešiť. Uvarila som zelenú polievočku. Sadni si na obu.